neboj sa, my sa tam dvaja raz vyšrepeme. Pôjdeš s mamkou. Tak budeme sami doma. Jak pani riaditeľka? Zeme gule? To je vaša Klárka. Pani zastupkynia do trampolíny? To je kamera. Počkej. Jak pán riaditeľ, konateľ spoločnosti? Trampolína. Trampolína. S názvom trampolína, hej? Hej, to ide na prvom? Tak vrťa. Veď ani to ide dole. To máte ponožky, lebo tiež tu nás. Ja za taký chcem ponožky. No čo mám teraz? Držať to? Dačo, poď to dať. Vidíme No. tam to... Ideme si tam do zametáču. Teraz by sme to mohli púkať, ale ten hore z toho, lebo za chvíľu bude vôľ aj studená. Dobre, daj pozor na beba, hej. A poď už tam dole, že by to skončilo. No a tam máte milý, tak vyastráva. Tam budete mať to milý. Tam bude polmetrová trava. A beba chodí dookola, je minečky. To je porucha. Ty tematicky. A už sú vedľa seba. Sa nepochví, to by mali boja. Tejko, nečakajte po seba. Pozor. Tejko, prečo si bosý? Ale prečo ponožky máte dole? Aby sa nás prikalo.